Áno, je to taká fyzicko-mentálna súhra, alebo aj nesúhra v tomto prípade. Vicente teda v cieli 112.33, to je jeho čas. V podstate pomalší ako tie semifinálové, ktoré si spomínala. No a na trati už nemecký reprezentant Nils Zimmermann v lani bol štvrtý. No a len máličko mu chýbalo na bronzového Kratochvíla. Áno, to boli len 200 vtedy a je tiež 5. mužom z minuloročných majstrovstiev Európy juniorských, takže on tak číha už na tú medailu vysnívanú a teraz možno je to jeho deň, uvidíme. Tiež je to jeden z tých mladých, ktorý v prehadzovaní vidíme, že mu absolútne nerobí problém. Tento pretekár dokázal ráno ísť čistým časom 100, len tam boli dva dotyky, čiže tým pádom ho vidíme už teraz tak včasne na štarte, ale určite je to jeden z tých, ktorý by dokázal, ale teraz trošku podchádza, takže tuto nejaké sekundičky mu nabiehajú na jeho konto. Je to taký, by som povedal, hladký prejav, taký martikánovský, naozaj hľadať, kde sa tá voda mení a kde na nej môžeš získať. Áno, stále dneska, keď oslovíme mladých pretekárov, tak stále Michal Martikán je pre veľmi veľkú časť z nich vzorom. Toto bolo rýchle, ale prichádza do tých, takže úplne mu tá trajektória nevyšla tak, ako by potreboval. Tuto pekne po povrchu válca, trošku nižšie, ale tá loď stále aspoň udržuje rýchlosť. Posledná bránka absolvovaná, 21, ešte záverečné prehodenie na ľavú ruku a čas 109 je bronz. No a teraz Martin Kornu. Pretekár, ktorému nejde o nič iné ako o zlato, pretože minulý rok bol vicemajstrom sveta aj v K1, aj v C1. Vždy mu to ušlo o nejaký detail a ten detail dneska určite nechce na tej trati nechať. Tak teraz vidíme, ako ho tam voda potrapila. Je to presne úsek medzi 4 a 5, a on to takto z tohto pohľadu kamery ani není vidno, ale tam sa voda veľmi mení a robia sa tam vodné víry, ktoré sa presúvajú zo strany na stranu a to práve sa stalo aj Kornulovi, že nevychytil tú správnu stopu v tej momentálnej situácii, ktorá tam bola a zachytilo mu, vlastne voda sa mu naliala na palubu. Veľmi rýchlo sa z toho zotavil, vidíme, že tá jeho strata je minimálna na to, že prichádza teraz do toho kľúčového úseku a stále je v kontakte na lídra Zimmermanna. Ale teraz si to musí Kornu zopakovať. Skúšal tú tradičnú piruetu, by som to nazval laicky, ale nevyšlo mu to a musel sa vrátiť, inak by dostal 50-ku a nejaký čas tam stratil. Navyše, dvojsekundová penalizácia na 14-ke. Kornu má problémy. No, vidíme, že ten pretekár, pokiaľ ide, má jedinečnú príležitosť zvíťaziť a vie, že si nemôže dovoliť chybu, ide všade na hranu a predsa tie chyby prichádzajú. Posledná protiprúdna bránka pre Kornuho, 20-ka. Vyťahol sa z nej, je 21-ka zvládnutá. Toto bude tesné, ale možno aj prvý čas pod 100 sekúnd. 145 Kornu je prvý. Videli sme extrémne rýchly exit z poslednej od spodnej, tam tá voda ho potiahla tak do tej poslednej brány, že myslím si, že ešte aj tam niečo nahnal na to, aby mohol sa tešiť z priebežného líderstva. No. Teraz prichádza to hlavné meno dnešného dňa. No, odpovedal by som možno aj tejto sezóny, lebo Žigalin Hočevar vyhral seniorské majstrovstvá Európy, takisto obhajuje zlato z Krakova z minulého roka. Po svetovom pohári sú lepší iba Beňuš s Mirgorodským, slovenskí seniorskí reprezentanti. A Hočevar ukazuje, prečo je to tak. Tak toto bola par excellence, akým spôsobom preklzal cestu sekciu presadených offsetových brán, to bola nádhera. Dokonca tam ani nemusel nejako veľmi korigovať, tá loď skoro stále mala špicu dole, len sa ukláňal do jednej, do druhej brány. Tam sme videli pri tej R-ke to extrémne rýchle prehodenie, ktoré sme už v tejto sezóne u ňoho spomínali niekoľkokrát a myslím, že je to vzorový spôsob prehadzovania pre každého jedného pretekára, ktorý bude mať Hočevara za vzor, pretože toto je určite ESO, ktoré bude vzorom pre veľkú generáciu mladých. Nedávno oslavil len 17. narodeniny. Pred 2 týždňami, ale je neskutočné. Aká konzistentnosť výkonov ho sprevádza. Obrovský náskok, takmer 7 sekúnd. Už je pod nami na protiprúdnej 18-ke. Aj tu zvládol a má podobný prejav, taký pokojný, hľadá si tú vodu. Našiel si aj 20-ku. Ide do 21-ky a ten čas je absolútne fenomenálny. A Janka Dukátová tleska Žigalinovi Hočevarovi. 8-sekundový náskok. Dnes sa bojoval